vítam vás tu dneska. Dostali sme nový projekt, chalani, takže potrebujem od teba, Juraj, aby si sa pustil do dizajnu a od teba, Braňo, aby si sa zobral elektrickú časť a spravil všetko, čo k tomu patrí. Jasné? Návrhy mi doneste, čím skôr to budete mať. Díky. OK. Janka, poprosím ťa, aby si spravila dizajn to, ktorý sa baví, a Lucia teba poprosím, aby si spravila vizuál otvorov a všetkých vrstiev, ktoré budú na Paldenovské. Hej, páči mi najlepšie skôr, najlepšie, keby to bolo dneska do tretej. Čauko, ako vám to ide? Ahoj. Ako je na tom Peťa s tým dizajnom? Čiže naozaj to nevie dopasovať. Nevieme, čo by budeme delenie a sme z toho trošku natrážkou, ale to asi nevie dopasovať. Čo potrebuješ zistiť? No, tak potrebujeme minimálne farbu, OK. aby sme vedeli sa doľadiť, keďže máme na starosti dizajn a asi všetko začalo. Myslím, že viem, kto to má na starosti. Zistím ti, OK? OK, díky. Čauko. Čauko, idem od vedľa, od chalanov a nevedia, akú farbu ste vybrali na tie budíky a okolie. Vieš mi povedať? Ešte uvažovali sme dlho a keď som zhodli, že dáme raz 42. OK, super, dík. Čauko. Čauko, zistil som ti tú farbu. RAL 42, môžete sa do toho pustiť. Počul som ešte vedľa, že majú problém s konektormi, tak idem. Ťažko, počúvaj, chalani od vedľa potrebujú vedieť, aký ty kolor teraz používam teraz. Hodinovú. Super, a skážem, ďakujem. So in love with you, cleaning martyrs. I'm so in love with you. Nazerám tak. Som rád, že som ich pripravil, to čo potrebujem. Robili sme analýzu a vyhodnocovali sme čas, ktorý každý náš pracovník staví na svojom mieste. Mrzlo, aby ste vyšli z toho najlepšie. Trávite najmenej času na svojom pracovisku, z čoho nám jasne vyplýva, že musíte sa zabávať a jednoducho nespĺňate štandardy, ktoré potrebujeme mať v našej firme. Skôr sa na to autograf z papiere. Dodržíme samozrejme výbojnú lehotu, alebo prosím vás, aby ste s týmto papierom išli do účtara. OK. Nerozumiem tomu, ale to až rozhodnutie teda. Prosím vás, ale budeme sa určite rozlúčiť. Dobre. Majte sa. Čaute, mám na vás otázky. Takto si predstavujete vývoj projektu? Takto to malo skončiť? Takto? Schéma? Kde je schéma? Nepasujú nám konektory. Čo s tým máme teraz robiť? Máte mi k tomu čo povedať? Vidíme sa v kancelárii.